Ahojte kočky, vítam vás pri dnešnom videu. Dnes si spolu spravíme takýto nude a basic look. Ako ste z názvu videa pochopili, budeme sa líčiť touto novou Natasha Denonovou Hypernatural Face Palette, ktorá obsahuje krásne produkty. Zároveň sa vám trošku posťažujem, pretože môj spánok aktuálne je na bode mrazu. Ale čo ma zachraňuje, aby som vôbec mohla pre vás tvoriť tieto videá, je určite vankúš Sleep & Glow, ktorý ste u mňa už videli. Je to teda beauty vankúš, ktorý obsahuje výrazy, aby ste si nemačkali tvár, aby vás ochránil pred vznikom nových vrások, takisto zabraňuje aj opuchom tváre, ale čo je môj osobný poznatok, je, že pokiaľ absolvovávate nejaké estetické úpravy, napríklad výpln pier alebo odstraňovanie vrások botulotoxínom, ja teda si dávam aplikovať botulotoxín nie len teda z estetického hľadiska, ale ja som extrémne migrénový typ a mne to naozaj zaberá na tie migrény, takže pretože aj na to sa používa botulotoxín. Naozaj mi to uľahčuje život, ale zároveň mi uľahčuje život aj práve tento vankúš, pretože všetky tieto estetické zákroky mi ad jedna vydržia oveľa dlhšie, pokiaľ spím na tomto vankúši. Ja na ňo jednoducho nedám dopustiť. A navyše je úžasne vytvarovaný, čiže veľmi pekne drží moju krčnú chrbticu v krásnej línii. A dôvod, prečo vám ho práve teraz spomínam, nie je to, že majú u mňa zaplatené promo, to vôbec nie. Aktuálne sa nám blíži MDŽ a moja zľava je navýšená na 15%, to znamená, že ušetríte viac. S kódom DELY15, link máte dole v popise. Pokiaľ ste nad týmto vankúšom uvažovali, naozaj teraz sa oplatí, pokiaľ neviete aj aký darček si vypýtať od manžela na MDŽ, tak toto je topka. Nehovorím to len preto, že je to proste beauty vankúš, ale keďže ste na beauty kanáli, tak vám pravdepodobne záleží na vašom beauty. Ale ja vám garantujem, že sa na tom vankúši aj perfektne vyspíte. Samozrejme, je to beauty vankúš, povieme si aj nejaké fakty, čo sa týka tohto, ale myslím si, že toto, čo som vám povedala, je úplne že z najúprimnejšej hĺbky môjho srdca a to je to, čo naozaj zaváži. Tento kód platí od 1.3. do 15.3. do mojich narodenín, takže ja už našťastie tento vankúš mám, ale čo plánujem je si doobjednať hodvábnu obliečku, takže pokiaľ si ho budete objednávať, odporúčam vám rovno si kúpiť tú variantu s hodvábnou obliečkou, pretože podľa mňa to bude mať ešte že úplne iný efekt. No a samozrejme Sleep & Glow si dali spraviť aj vlastný výskum, kde je naozaj vidieť pri termokamere, ako sa zmenšujú aj existujúce vrásky, ktoré už na tvári máme. Ale ako hovorím, pre mňa je jednoducho najväčší argument ten, že sa veľmi dobre vyspím, nie som opuchnutá a všetky tieto moje beauty procedúrky, ktoré absolvovávam, tak mi aj oveľa dlhšie vydržia. Takže to bol taký tip na darček k MDŽ. No a my sa spolu presujeme na toto líčenie, ktoré bolo tak jednoduché, že odpadnete. Som rada, že tu sedím. Pretože doma máme trošku záhul a manžel si zlomil nohu a Vikčo ma zabal priedušiek. Akože, keď sa sere, tak sa sere. Nemám na to slušnejší výraz. No ale ja tu nie som preto, aby som sa sťažovala. Ja som tu práve preto, aby som si zlepšila náladu a zlepšila ju aj vám. Takže poďme na to. Budeme sa dnes líčiť novou paletkou od Natasha Denona, pretože make-up svet sa uberá štýlom a la one and done. A ja tomu úplne rozumiem, pretože tá doba je naozaj uponáhlaná a nemáme čas proste ťapať do 10 paletiek. A toto je dnešná kráska, ktorú si spolu otestujeme. Je to paletka, ktorá naozaj má možnosť získať titul, že one and done. Čo sa týka teda Natasha Denona, stále vám platí na natashadenona.com môj zľavový kód GLOW15 na 15% zľavu a vzťahuje sa to aj na túto paletku. Link máte dole v popise, takisto aj ten zľavový kód. Ale samozrejme, takto si ju testovať nebudeme, budeme si robiť dneska full face, takže poďme na to. Ja som si teraz dokončila skincare, pretože som točila jednu skincare a je mi teplo, lebo mám tričko s dlhým rukavom a už sa otepluje. Ale dnes to ešte zvládneme. Budem si dávať teda Shiseido, tento môj, myslím, že už tohtoročný objav. Revitalescence Skin Glow. Je to naozaj veľmi pekný taký produktík. Nemám žiadne štiece. Vyťahnem si túto sadu od P. Louis, pretože ja mám všetky štiece špinavé. Ja teraz nemám čas, že na nič. Ale že absolútne na nič. Takže budete mi to musieť odpustiť, že ich otestujem už takto. Ale oni sú už umyté, ale ešte som vám ich neukazovala, tak si ich aspoň spolu ukážeme. Čo sa týka P. Louis, tak akože
je to také diskutabilné s touto značkou, pretože je to anglická značka a platíte aj clo. Alebo to poštovné teda trvá fakt, že dlho, takže nechcem vás do toho nejako úplne že namotávať. Ja som to naozaj chcela vyskúšať len z takého, povedzme, že investigatívneho dôvodu. A nie, že by som chystala vlastne štetstvo, vôbec nie. Ja som sa inak zamýšľala nad tým, že vlastne už je toľko produktov na svete, že fakt nepotrebujem vymýšľať nejaký svoj. Ale tak zaujíma ma najmä kvalita tých produktov, pretože keď niečo odporúčam, tak chcem vedieť aj iné možnosti, pretože keď niekto vyskúša 4 možnosti a odporúča to najlepšie z nich, tak ja nehovorím, akože dá sa aj tak, ale ja mám radšej väčší prehľad. No a tento štetec na make-up, akože na tento skin tint je veľmi dobrý. Ako môžete vidieť. A poďme si ukázať teda tú sadu, lebo ten som mala vytiahnutý. Takto vyzerá teda tá sada štetcov. Ono brutál je, že ten obal proste svieti, keď ho otvoríte. Tu sa teda nachádza 5 tvárových štetcov, takisto sa tu nachádza, že mega zrkadielko. A tu v šufličku sa nachádzajú ešte štetce na oči, takže je to akože veľmi pekná sada. Tie štetce sú super kvality, ale podľa mňa toto je taký typ produktu, že ako darček. Proste pre nejakú kočku, mladú, veľmi super. Ale že by som si to akože kúpila znova ako ja, tak to asi nie, aj keď tie pílové štetce, tie také veľké sady, čo sú tie ružové, sú fakt krásne, takže keď tak by som išla do tej, nie konkrétne do tejto Mikely, bo má to trošku taký frozen vibe, nebudem klamať. No a ja keď som si objednávala tú novú paletku, tak som si objednala aj nový, respektíve nový, pre mňa je nový, ale objednala som si korektor od Natasha Denona, tento High Glam v odtieni M5, pretože tento korektor najviac ospevuje Tati a mne už dochádza môj Hourglass, takže som chcela nejakú náhradu a jasné, že by som si znova kúpila Hourglass, ale tým, že tie produkty testujem, tak som chcela vyskúšať niečo nové. Takto vyzerá teda hlavica tohto korektora, no a ja si myslím, že ten odtieň som úplne že zabila. Ja mám odtieň N5. Pretože ja nechcem mať už úplne presvetlené to očné okolie. Nie je to úplne môj vibe. A ja vždy, keď na seba pozerám, keď dotočím tie videá, že niečo mi na mne prekáža, a je to práve toto. Že ja jednoducho nechcem mať vydefinované to očné okolie, ale ja nikoho akože nenútim, že to tak musíte robiť, ale dnes chcem mať taký, povedzme, že monochromatický ten look, tým pádom aj nechcem nejaké extrémne kontúrovanie ani nič také. Chcem to mať taký akože bežný natural look. Aj keď teda minulé video, kde sme robili Arabian look, ste si celkom užili, pretože bolo to také niečo výraznejšie. Aj keď napriek tomu podľa mňa stále nositeľné. A bola to halus aj pre mňa, akože bolo to zase také niečo iné. Dobre, vytiahnem si tento produkt, ktorý mám už strašne dlho a už by som ho chcela asi aj spotrebovať. A nie len teda, že by som chcela, ale predovšetkým by som aj mala, pretože už je otvorený celkom dlho. A ako hovorím, dnes chcem naozaj iba tak, akože look. Tento bronzer je taký magic, že ja fakt akože neviem, že či napriek tomu, že ho miniem, akože z toho dôvodu, že mi tu stojí v šuflíku, či si aj tak neobjednám ďalší, pretože vždy, keď použijem tento produkt, tak ma udiví, aký je uchvatný. A to taký statement v beauty, že asi by mi v mojej kolekcii chýbal. Ja si nemôžem pomôcť. Pozrite sa na tú pleť. To je krása. Môžem sa vynadívať na ten bronzer. Je fakt krásny. Dáme si ešte licenku. Nebudem si dávať licenku, pretože máme licenku v tej Natasha Denona, nie že by sme bronzer nemali, ale idem sa teda zapudrovať týmto pudrom od Shiseido. Páči sa mi ináč, že v tých pílových štetcoch je takýto malinký ten štetec na puder, ktorý môžete použiť aj na bronzer napríklad.
Ale ja ho teda dnes použijem aj na puder. A vyslovene len tak si preťapkám tú pleť jemne. A tomuto sa asi nechcem až tak úplne venovať, takže toto sú produkty, ktoré ste už u mňa videli, okrem teda toho korektora, ale ten vyzerá, že mi veľmi pekne nahradí ten Hourglass. Ale by som povedala, že má takú tenšiu textúru, tenšiu štruktúru. Toto akože ja môžem. Takto keď vyzerá moja pleť, ja som z toho úplne že nadšená. Ja sa cítim tak fresh, že dovidenia. Mám tu ale jednu drogerkovú novinku, pretože kúpila som si na promo všetkých mojich kolegyň toto Build Brow od Maybelline. Ja mám odtieň Ash Brown a teda na jednej strane sa nachádza takáto precízna fixka. Nemohli ste proste mysnúť tento release, pretože je všade aktuálne. Ale ja som to včera skúšala a toto je taký produkt, že dovidenia. A ja neviem, či to nenakopalo aj Lift and Snatch. Pretože od NYXu, pretože toto robí tak pekné chlopky, ale tak neskutočné, že ja som naozaj začala uvažovať, že by som išla na to vytetovanie obočia, ale s týmto to mám, že raz, dva, tri a vyzerá to neskutočne prirodzene. Takže upraviť si to obočko pre mňa nebolo nikdy jednoduchšie a rýchlejšie. A to teda ja mám 5,5 chlopka. Musím naozaj veľmi veľa vykresľovať, ale vyzerá to dokonale ten produkt. Úplne prirodzené, krásne obočie. Žiadne moje typické slimáky. A mne sa aj páči, že sú v tom obočí trošku také dierky, pretože to potom pôsobí extrémne prirodzene. Takto keď sa pozriete z diaľky, tak normálne není vidieť vôbec, že by som si to obočie akože nejako upravovala. Takže za mňa je toto akože úplne top produkt. Maybelline Back in the Game. Možno sa taká narodila. Možno je to Maybelline. Tam sme. Konečne Maybelline prišiel s produktom, s ktorým ukázal, že má na tomto beauty trhu ešte čo robiť. Akože nemám slov k tomuto produktu. Nemám. Ideme si ešte zafixovať obočie. Na moje mini chlopky veľmi jemné úplne postačuje tento gelik, ktorý sa tam nachádza. Pretože ja mám naozaj jemné chlopky. Ale viem si predstaviť, že babi, čo máte tvrdé chlopky, že by vám nestačil. Ale je ho tam šialene málo, podľa mňa. Takže aj tak si potom budete musieť dokúpiť nejaký gel. Ak teda tá fixka ešte bude písať, čo teda dúfam. Pretože jediný problém, ktorý táto fixka môže mať, je, že sa neskutočne rýchlo spotrebuje. A podľa veľkosti toho gelu asi má na to našlapnuté, takže uvidíme, hej, ale čo sa týka akože first impression, tak je to brutál. Dobre, a poďme na hlavnú hviezdu večera, Natasha Denona Hyper Natural Face. Ja skutočne som sa na to tešila, ani som do toho nečapila, toto síce tak vyzerá, ale poďme si najprv praviť svoče. Ako prvé budeme začínať týmto triom, ktoré je vlastne bronze and contour. Tak ale tá textúra, babi. Tá je normálne, že nehorázna. Musíme sa tu utrieť, pretože mám tu trošku make-upu. Najsvetlejší odtieň. Ja som sa inak nenatrela samopalovákom, aby ste pekne videli tie odtiene. Tak toto vyzerá. Píše mi akurát Valika. Úplne ma tu lutuje, to je strašne zlaté, počkajte, ja musím odpísať. To je také úžasné, keď vás niekto polutuje. Sem tento potrebujem aj ja. Až sa mi sú znárnuli do oči. Krásne. Sú ľudia proste. Ja som tak nechcela v tomto videu plakať. Ale ja som človek.
Je to neuveriteľné, ale je to tak. Dobre, poďme. Poďme si vyskúšať bronzing contour. Pôjdem tým štecom, ktorým som nanášala vlastne ten púder. A ja si zmiešam všetky tri odtiene, pretože pre mňa je to ok. Ale viete si tam pekne povyberať tú kombináciu, pretože napríklad takýto štítec sa tam perfektne hodí, že do dvojky, hej, že zoberiem si túto dvojku alebo túto dvojku. Opäť toto môžete používať aj ako očné tiene, keďže tieto sú všetky teplietavé, takže viete si vlastne s tým vytvoriť ohyb, keď chcete, ale práve táto palatka, pozerajte na ten odtieň, ako na tú textúru a na to, ako sa s tým pracuje, ako ja by som strašne chcela niečo rozprávať, ale to sa normálne nedá. Pozerajte sa na to. Ja ako som bez slov. Ako toto je airbrush. Toto je úplne airbrush textúra. Pozerajte. Tu mám akoby flak. Rádoby flak zažehnaný. Ja tu mám vždy flak. V tomto bode. A s týmto. Toto je... Toto je masaker. Toto akože... Neviem, čo mám dodať. Beriem si ešte takýto miniatúrny štitec. Beriem si tento stredný odtieň a idem si spraviť kontúru nosa. Ale iba túto takú... Naozaj, že je veľmi jemnúku. To je neskutočne pekné. To je fakt akože neskutočne, neskutočne pekné. Poďme na licenky. Dva krásne odtiene liceniek tu máme. Tá textúra je úplne, že púdrovo-krémová. Neskutočná. Ideme sem. Wow. Ako... Ja som bez slov z tej paletky zatiaľ a keď vidím, ako sa trblíce tento tieň, tak budem aj potom. A možno práve dnes potrebujem byť tak akože trošku ticho a dobre sa naličiť a strašne si to užiť. A toto je presne ten produkt, ktorý som si mala na to vybrať. To je tak prirodzené, tak krásne, tak vyhľadzajúce štruktúru pleti. Dovidenia. Ja som uchovatená normálne z tejto paletky. Ja normálne neverím, ako to išlo, ako to vyzerá a ako sa v tom cítim. Akože dokonalosť. Dokonalosť. Tu si trošku ešte prebehnem tým bronzero púdrovým štecom, lebo to som to trošku s licenkou prehnala, ale je to krásne. Ja fakt nemám slov. Nemám slov. A to sme zatiaľ len pri tých akože najnezaujímavejších produktoch, hej? Dobre, poďme na jeden extrémne zaujímavý produkt, ktorý som mala na vyšliste už vyše, myslím, že 2 rokov, keď to vyšlo. A je to tento highlighter od Natasha Denona. Ja myslím, že to, áno, Pastel Plexi Glow Highlighter. Je to teda z tej kolekcie Pastel, čo mám paletku. A tento highlighter stojí 60 eur, hej. Ale som si povedala, že keď už mám tú spoluprácu s tou Natashou, tak si ho zoberiem. Tak to vyzerá. A ten highlighter hádže naozaj, že brutálne holografické efekty z každej strany. Ten highlighter je absolútne dokonalý. Ja som sa bála, že to bude fakt taký úplný, že unicorn. Ale nie je. Ten highlighter je nádherný. Takže dáme si ho v premiére. Veľmi práši ten highlighter. Ale to je fakt veľa, Saša. Ľahšiu ruku to chce. Wow. Tuto si to musím trošku rozmazať. Ale keďže je to Natasha, tak to pôjde krásne rozblendovať. No ale tak toto je krásne. To je naozaj, že taký, ja práve highlightery beriem ako taký moment, že aj keď robíte absolútne že nudné líčenie,
ale ste predsa len trošku tak akože inde, tak highlighterom to presne viete vyjadriť. A toto je out of space, úplne. Ešte tu má aj navyše nádherný obal. No tento som tam naozaj nemohla nechať. Dobre, a poďme spraviť swatche týchto úžasných nových tieňov od Natasha Denona. Máme tu teda prvý odtieň Everyday, Dreamy, Statement. Nice. Niečo sa deje v detskej izbe. Ten odtieň Everyday, Speak to me. Dievčatá niečo hrajú. Soft a casual, no tak nad tým by som trošku podiskutovala, nad tým odtieňom casual, pretože tam má brutálnu pigmentáciu. A neviem, či toto je zrovna akože casual odtieň, podľa mňa toto áno, everyday, v pohode, s týmto stmaviť, s týmto trošku presvetliť. Ale toto je už podľa mňa taká, že odvážnejšia kombinácia odtieňov. Ale zasa akože kvitujem, že nebala sa, nedala tam iba neutrály každodenné. Takže zase na druhej strane by som povedala, že OK. Dobre, vyskúšame to v štýle a Natasha Denona, že si nebudem robiť ohyb, nebudem proste používať tieto odtiene, ale kľudne môžete. Takisto môžete spraviť veľmi pekný rúžový look spolu s tými lícenkami. Neskutočne to celé hrá, takže za mňa je to akože veľmi dobre vyskladané. Dobre, poďme do odtieňa Everyday. A túto palátku si určite nechám. Tu si dám aj toto zrkadlo. Odtieň Everyday, veľmi pekná farba. Pôjdem asi na celé viečko, alebo vynechám si stred, spravím si také, nechcem povedať, že halo eye, ale v podstate halo eye. A idem aj na dohyb s týmto odtieňom, pretože chceme, že one and done, hej. Jeden štetec. Jeden tieň. Vyzerá to výborne. Má to takú krémovú pudrovú konzistenciu. Takú naozaj, že viete s tým veľmi pekne pracovať. A vidíte, že aj veľmi pekne to opraviť. Čo je super. Pri takom, že bežnom dennom lúku, lebo tam sa väčšinou ako ponahlame. A nevždy tá rúčka poslúcha náš mozog, keďže ešte tam behá. Porozumie milión iných vecí, ako sa zamýšľať nad tým, že ako mám ísť s tým tieňom. Všakže. Takže ideme ešte s odtieňom Dreamy, lebo ten si neodpustím. A bude sa mi chytať na štetec. Akože táto palotka je koncipovaná na tie prsty. Ale akože v pohode, ide to ešte som. A na druhú stranu to vyskúšame prstom. Vidíme rozdiel asi len v nepresnej aplikácii. Ináč to ide veľmi pekne aj tým štecom. Takže ja asi budem voliť štece. Pretože ja mám štiece fakt rada. A toto pozerám, že mám nejaké flaky z niečoho a netuším z čoho. Ale ja budem asi na tú aplikáciu aj tak voliť štiece, pretože ja to mám fakt rada, ale veľmi pekne to ide aj prstami, pokiaľ nemáte dlhé nechty, tak to bude super. No a to je asi, čo sa týka očného luku, všetko. Či? Dobre, aby som nebola úplne taká naked, tak si vezmem ešte na tento úžasný miniatúrny šteček túto strednú bronze and contour farbu a dám si ju na spodné viečko. Ale teraz, keď na seba pozerám takto blízko do zrkadla, tak na tejto strane, kde som ten štetec Dreamy aplikovala štetcom, tak mám fallout a na tejto strane, kde som ho aplikovala prstom, nemám fallout. Takže to je ďalší taký, akože ďalší taký bodík, ktorý by nás mohol zaujímať. Ale išlo to veľmi pekne odpáliť, takže v pohode. Ja tam predsa len musím ísť tým šticom, lebo si potrebujem zahladiť v podstate
tie miesta, kde by sa mi mohol ten tieň zlievať do vrások. No ale za mňa tá paletka akože sa mohla volať kľudne Dreamy paletka, lebo to je paletka mojich snov normálne. Už ma nebaví pohľad na moje pery, idem si dať na pery kombo od Charlotte Tilbury v odtieni Pillow Talk. Pretože teraz ako nie som samopalená, tak kľudne si môžem dať aj toto. Ja mám teda túto mini verziu, pretože som si nebola istá, či mi tento rúž a kontúrka budú sedieť. A keď som opálená, tak mi absolútne nesedia, ale takto keď som biela ako stena, tak... A vtedy mi konkrétne svedčí aj toto kombo, takže za mňa super. No a toto kombo nájdete aj na značkových, klasika. A robíte pekné zubky, však? Také celkom biele. Dobre, ešte si dokončíme oči, lebo nechcem mať úplne také nahé oči. Asi by som si dala dnes aj linku, ale dám si hnedú linku. Dám si túto linku Better Than Sex od Too Faced. Ja ani neviem, či som vám ju niekedy vôbec ukazovala, ale pravdepodobne áno, ale už mám celkom dlho doma. A rovná sa celkom málo ju používam, takže dnes si dáme túto. Ja som aj prišla na to, že prečo ju práve nepoužívam, lebo absolútne vyzerá ako hnedá, vyzerá ako vodičková čierna. Aj má takú konzistenciu, takú vodičkovú celkom. No, asi preto ju nepoužívam. No a teda, keď sme mali Too Faced linku, tak si dáme aj Too Faced maskaru. Ale ako prvé... Stále na to zabudám, stále to ešte nie je takou mojou úplnou, absolútnou súčasťou rutiny a stále na to zabudám. Zatiaľ sa teda pokochajme tou pleťou, pretože za mňa to vyzerá úžasne. Ja si nemôžem pomôcť, vyzerá to fakt krásne. Som s tým absolútne spokojná. Veľmi pekné to je. Toto je skvelý počin, Natáši. Aj na vás vyskakuje tá pesnička od Beyoncé z každej strany. A ja si ju potom stále spievam. Ježe teraz cítim, jak v Texase. Dobre, poďme na to. Je to klasická Better Than Sexka, ale je teda v hnedej farbe. Ale opäť je to taká hnedá, že nie, ja si úplne vidieť, že je hnedá. Aspoň nie na mojich mihalniciach. Ale ja čo mám rada na maskarách od Too Faced, tak konkrétne týchto Better Than Sex je, že mi vôbec nezlepujú mihalnice. A vďaka týmto maskerám máme na trhu naozaj, že perfektné maskery. Pretože keď vyšli tieto, tak sa im všetky firmy chceli vyrovnať. A vďaka tomu aj v drogerke vieme zohnať super maskery. Akože, ok. Ale nie je to taká hnedá ako napríklad Yves Saint Laurent Lash Clash, tá je tak krajšie hnedá. Ja som dnes strašne nudná, fakt sorry. No, poďme si pozrieť Lash Clash hnedu od Yves Saint Laurent. Ešte si ju takto navrstvím, pretože chcem mať tyry asi veľmi pekné. A keď použijete dve maskery, tak to nikdy nemôže dopadnúť zle. Obzvlášť, keď použijete dve naozaj veľmi dobré maskery. To vám v podstate zastane aj funkciu lash primeru. Jedna robí jedno, druhá robí druhé. A vždy, keď nakombinujete tie maskery, tak to v konečnom dôsledku môže vyzerať len a len dobre. Samozrejme, pokiaľ sa nebavíme o nejakej blbej maskere všakže. Poslednú vec, ktorú dnes spravím, je, že si nanesem fixačný sprej, ktorý je nenormálny. Toto je taký fixačný sprej, ako lak na vlasy. Aj tak vyzerá, aj tak zalakuje váš make-up, že ten make-up bude takto krásny, glowy, až do večera. Toto je úplný game changer, odpálilo mi dekel, urvalo hlavu, paralizovalo nohy, akože ja už neviem, čo mám všetko o tom povedať, pretože toto je jedna topka. Topka. Úplne dovidenia. Ale snáď to nie je teda lak na vlasy, lebo takto smrdí. OK, a toto by bol už hotový dnešný look. Ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste tu so mnou boli. Veľmi sa teším, že sme si spolu mohli otestovať túto paletku, pretože tá je naozaj nehorázna. A taktiež sa teším, že som si konečne dopriala tento highlighter aj spolu s týmto korektorom, pretože tá pleť
je dokonalá s týmito produktami. Takže ako som hovorila, na Natasha Denona vám platí môj 15% zľavový kód s kódom GLOW15. No a ako som spomínala už na začiatku videa, tak mám pre vás ešte jednu 15% zľavu a to je práve na vankúš Omnia od Sleep & Glow. Ja na tomto vankúši spím už takmer rok a nedala by som ho za nič na svete. A pokiaľ ho vyložím, ale zatiaľ teda nemá tie známky, že by som ho mala vyložať, ale pokiaľ ho vyložím, ja si ho reálne kúpim znova, pretože ten vankúš je niečo, na čom sa nielenže dokonalo vyspím, keď teda niekedy spím, ale naozaj vidím, že napríklad aj pri procedúrach, beauty procedúrach, ako je napríklad aplikácia botulotoxínu, či už kyseliny hyaluronovej dopier, vidím s tým vankúšom oveľa väčšiu výdrž týchto estetických zákrokov, takže za mňa je to úplne, že topka. No, takže ja som veľmi rada, že sme si otestovali spolu tieto produkty od Natasha Denona, samozrejme aj tie iné, ale akože top 5 produktov, ktoré za mňa v dnešnom videu odzneli, sú určite tieto, aj tieto drogerkové sú brutálne a tieto od Natasha Denony, akože nemám slov proste. Ja už sa tak teším na ten Hyper Face Makeup, že dovidenia. Normálne hneď ako bude VIP presale, tak ja už objednávam, pretože neviem sa dočkať, keď to bude takto fungovať, ako tie produkty, ktoré Natasha teraz tvorí, tak dovidenia. No a toto by už pre dnešné video bolo všetko. Dúfam, že sa vám páčilo aj takéto umiernenejšie video s takým trošku down vibom. Dúfam, že vás to teda neodradilo. No a ja sa na vás budem tešiť pri nejakom ďalšom testovaní kozmetiky. Ahojte!